Dneska si povieme, ako výhody prináša spolupráca s realitnou kanceláriou pri prenajme nehnuteľností. Prenajom nehnuteľností je po mnohých stránkach jednoduchšia transakcia, ako je predaj, preto sa mnoho vlastníkov nehnuteľnosti rozhoduje pre prenájom na vlastnú päsť. Častokrát to aj funguje a nehnuteľnosť sa prodá i prenajať pomerne rýchlo a bez problémov. Napriek tomu existuje mnoho dôvodov, prečo pri prenajme využiť služby realitnej kancelárie a my si dneska povieme o 5 z nich. Prvý dôvod je časová úspora, kde realitná kancelária zabezpečí všetky úkony spojené s prenájmom od nafotenia nehnuteľností, publikovanie inzerátu, organizovanie obhliadok, podpis nájomnej zmluvy a odovzdanie nehnuteľnosti novému nájomcovi. Vy tak máte oveľa viacej času venovať sa svojej práci, rodine alebo oddychu. Druhým dôvodom je správne nastavená cena, pretože pokiaľ sa cena nenastaví správne, pripravujete sa o finančné prostriedky. Príliš nízka cena znamená váš nižší príjem, naopak príliš vysoká cena znamená, že nehnuteľnosť sa nevie dlhšie prenajať, respektíve keď sa prenajme, môže sa nájomca snažiť čo najrýchlejšie nájsť si nový, lacnejší nájom. Realitný maklér má prehľad o trhových cenách, to znamená, vie vám odporučiť férovú cenu, ktorá jednak maximalizuje váš výnos, ale bude aj konkurencieschopná, to znamená, nehnuteľnosť sa podarí čo najrýchlejšie prenajať. Dôvodom číslo 3 je výber vhodného nájomcu. Každý chceme slušného, seriózneho a platiaceho nájomcu, ktorý sa navyše o náš majetok bude dobre starať. Ani spolupráca s realitnou kanceláriou nie je to 100% záruka, avšak tým, že prinášame nestranný a profesionálny pohľad tretej strany, sa riziko výberu nevhodného nájomcu výrazne znižuje. Štvrtým dôvodom sú skúsenosti z praxe. Profesionálny realitný maklér sa každý deň stretáva s rôznym typom situácií alebo nájomcov. To znamená, že pokiaľ príde k nejakým problémom, dokáže navrhnúť vhodné riešenie tak, aby sa dokázali čo najrýchlejšie vyriešiť. Dôvodom číslo 5 sú bezplatné služby pre vlastníka nehnuteľnosti. Jednou z najväčších výhod spolupráce s realitnou kanceláriou je, že tieto služby sú pre vlastníka nehnuteľnosti bezplatné. Províziu, väčšinou vo výške jedného nájomného, uhradza realitnej kancelárii nájomca. Vy tak získavate profesionálne služby bez dodatočných nákladov. A preto sa mi vlastne ponúka otázka, prečo si celý prenájom neuľahčiť a nevyužiť služby realitnej kancelárie, keď sú pre vás ako vlastníkov nehnuteľnosti bezplatné.